Možno by mi trencle požičal Viktor. Počkaj, prepesle. Možno by Viktor požičal nejakého jeho trencle. Ty čo? Závidíš, že si so svojimi novými rodičmi rozumiem viac ako ty? No, to isté. Aký je tvoj obľúbený predmet? Informatika. To dáva zmysel. Takže sme ti vlastne vybrali dobrý narodeninový darček však? Joj, toto už bude také, že... Že? Ešte máme jeden, poďme. Však som všetci nám zapodobíme. Akce! Veď nič také strašné sa nestalo. Aký už horod? A druhého syna necháme tu? A ja som sa tam rozsypal. Poďme ešte raz, prepáčte. Takže zostávame? Spolu? Ale žiadne také, odchádzame! A bodka! Kam chceš ísť a ako? Som sa, že už končím, vieš, chcela som odísť.